La Familia de Sangre, El Kama Produkcia, Luger a Kali a pán spevák Tomáš Botlo. Dneska ťa neuživí práca postivá, preto sa dobrý syn mení na zlú syna. Ta kriminál je plný hlav, ktorým život na ruky okolí dá. Robil som úplne 7 rokov v pojebanej štátnej správe. Za tie roky práce nula na účte je stále. Neviem, či som chcel tak veľa zarobiť viac jak na chleba za poctivú prácu plácu, ktorá jej zodpovedá. 5 dní v týždni v robote, víkendy doma pochop, že po zaplatení účtov ostal mi holý koko. Takže piča život doma sám, žiadne bujare party, na miesto honosného obeda iba párky. Zatiaľ čo si pán šéf staval na sedlači chatu, ja som čítal krásne výmery o znížení platu. Zatiaľ čo si druhý lopovali Kali, ostal čistý, poctivosťou do piče, neskoro som zistil. Preto nemám za zle tomu, kto sa živí nepoctivo. Pán mi nazývam tých, ktorí dokážu si spraviť život. A pozdravujem poctivých, povedzte, ak sa máte, aké je žiť poctivo v nepoctivom štáte. Dneska ťa neuživí práca poctivá, preto sa dobrý syn mení na zlú syna. Ta kriminál je plný hlav, ktorým život na ruky okolí dá. Máš pravdu, bratu, niečo bude predsa na tom, je to v piči s týmto našim skvelým štátom. Odkedy sa snažím normálne žiť, mám stále holú riť, mám právo len živoriť. Nebol som žiť čistý, aj mne vtedy ráslo konto, bojoval som mozlom krky na obidvoch frontoch. Keby všetci vyložili svoje karty na stôl, ťažko by súdy vedeli, koho zavrieť skôr. Vlastne kto by koho súdil, keď sa také niečo stane. Otvorene, kto je poctivý, keď ide o dane. Takmer všetci by na tom zhoreli, není tak Kali. Víš, bratu, jak sa vraví, poctivého nepáli. Keď chlapci v lochu kradli, aby si len prilepšili, štát ich za to odsúdil a káže, aby sa polepšili. Vtedy tečú najväčšie nervy do mňa, lebo práve štát je najväčšia vývarovňa. Dneska ťa neuživí práca poctivá, preto sa dobrý syn mení na zlú syna.